Dobrý deň. Vítame vás pri sledovaní tohto DVD, ktoré nie je inštruktážnym DVD, ale je to súhrn myšlienok, skúseností a rád mladým začínajúcim muzikantom, basistom z môjho alebo z nášho pohľadu. Všetko v rámci muziky sa odohráva tu, v psychike. Až potom sa to odráža do nástroja, do rúk. To znamená, že keď vy nebudete v pohode, vy nebudete v kľude, vy nebudete mať radosť v tom kontexte, v ktorom hráte, tak to nikdy nebude dobre fungovať. Pre mňa je groove to, kde sa cítime dobre. Daj groove. Ja som prirodzene inklinoval k basovej linke, aj som si ju všímal v muzike. No a tam som si uvedomil, že bas-gitara ma asi ťahá viac než gitara. Samozrejme, ja som hrával na klavíru v tom čase, ako povinný predmet. Klavír bol odjak živá, ale proste toto ma lákalo viac. No. Tak mi potom rodičia zadovážili takú starú Jolanu, Vicomte bass, bielu, a už som išiel, už som brnkal. We'll be right back.